Zdravím všetkých gamerov, vítajte v 5. epizóde Crash Bandicoot 4 a sme v Japonsku a poďme proti Embryovi, ktorý tam vľavo hore už na nás číha. Takže poďme to riešiť, ale získal som tu jednu spomienkovú kazetu z tej úrovne. Takže poďme sa pozrieť, čo to bude. Porovnanie Bandicoota a Wombata. Prosím. Wombat. Aký netopier? Tu bude nejaký netopier. Jaj, prečo sem leziem? No. Dal si sem pár demniček navyše. Okej. Dobre. Aha. Super. No dobre. OK, to by som zvládol. OK. No tak, ja to musím načasovať. OK. Dobre, dobre, yes! 1, 2, 3, 4, aha, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, dobre, dobre, 1, 2, 3, 4, 5, krásna harmónia do toho, ale no tak, čo co? Presne, to som sa bál. Tak, preskočíme to! Paráda. Tam sú nitra, takže tie krabice by to malo odpáliť. Jeda. Neodpálil som TNTčko, ani som zabudol. To si... Prosím! Do keľu. To si robíte srandu. Dobre. Výborne. To bolo tesné to predtým. Nejaká krabica? Okej. No ešte, že sa dá vrátiť, že? Nie. Nenúďte ma robiť také skoky. Né. Ale no... Tak. No akého mu tomu tomu správnu nemusím, ja sa musím odraziť, že? To bude bolieť. Okej, okay, ani sa nemusím sem vracať. Dobre. Prepadneme sa dole. Paráda. OK. Ešte tady. Tady, tady, tady. Dobre. A teoreticky sme mali byť hotoví. No jo. No parada. Máme všetko. Hehehehe. Dobrá práca, Crashy. Jo.
toto sa trošku sťažuje a sťažuje tieto úrovne. No dobre, to by sme mali teda spomienkovú kazetu. Dosti nepríjemnú, ale máme tu level s Taunou. Tak poďme sa pozrieť. Jaj, počkaj, tam bol nejaký moment, že nám odpalilo nejakú bránu, takže to asi spravila Tauna. V tej úrovni predtým. Čo si pamätám. Poďme na to. OK. Začíname niekde úplne inde ako Tauna. OK. Tauna. Na to, ako si nám hovorila, že nebudeš pomáhať, si tu nejako aktívne. Wow! Neviem, ako som toto spravil, ale v poriadku. OK. Zistím, že najväčší problém v tejto hre mi robí niekedy to načasovanie, alebo respektíve správne nasmerovanie. OK. Kawaii. Aha. To si robíte srandu. Ne! OK. Trošku progresu. Yes. Checkpoint. A aj tak som už 5 krát zomrel. Akože bola to nepríjemná pasáž. A nedarilo sa mi. Dobre. Teba máme. Aj tak asi nemám všetky krabice, takže je to jedno. Alebo mám? Vlastne by som mohol mať všetky krabice. Dobre. O. Niečo hore. No, Tauna. Neviem, čo tu robíš. Teda predpokladám, že to bude tá pomoc s tou bránou. Ale uvidíme. Ale tieto draky mi tu vadia. To na... Au. Predpokladám, že to nemusíme takto spraviť, ale deje sa to. A? OK. Jaj. Aha. A odtiaľ to je to normálna úroveň, teda ktorú poznáme. Tak toto asi trošku zrýchlim, ľudia. No dobre. Tak, toto bola trošku ťažšia varianta. Alebo variant, už niekedy neviem. Každopádne, veľmi zložitý level. Uvidíme, ako sa to podarí poza kameru. Jaj, a hlavne bez zomretia. To sú šialené úrovne na to, aby ste ich prešli bez zomretia. No ja, dobre. Každopádne to máme. A poďme teda do dračích výšin. Pretože prečo nie? A dáme si Crasha, ale mali by sme trošku zmeniť, nie? Dáme si Artistu. Jo, ale akože fakt to trošku sťažilo tá hra. Až prekvapujúco. Crash nebude nápadný. Nejaký ninjovský prevlek tu je. Dobre. No, ale nie, zase tie draky. Oh,
Počká, ty pracuješ proti Cortexovi teraz? To som nevedel. OK. Oj, oj, oj! Jasné, vybuchujúce mosty, lebo prečo nie? OK. Zatiaľ... To som rád. Oh. Čo je tamto s tým gongom? Jasné, on ma odpáli. Ale no tak, toto je čo za svinstvo. OK. No, zatiaľ nie až také svinstvo. Akože, táto maska sa horšie ovláda. Ja je logické prečo, ale... Wow, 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 wow! To bolo tesné. Horšie sa ovláda, ale zase má veľmi dobré efekty, že? Dobre. O, nie. Ty previd, ty si ma chcel zhodiť. Že tam bolo niečo vľavo, len som si to neuvedomil. Zdravím ťa, maska. Né? Né? No, udri do gongu, udri. Dobre, radšej takto. OK, checkpoint. A vidím nebezpečného draka, ktorý si o sebe veľa myslí. Dobre. Ale nie. Dobre, počkáme. OK. Ah! Dobre, maska antihmoty. Máme spomienkovú kazetu, to je tiež super. Čo som spravil? OK. Dobre. Musíme počkať, kým prejde. Oho. OK. Asi takto. Pisťu! OK, myslím, že to sme skončili, že? Bola to bolesť. No poď, dráčku. A... Checkpoint. Aha. Jasné, my a tvoji priatelia. Oh. Ďakujem. Oh. Aha, a teraz bez masky zrazu, paráda. Dobre. Výborne. Maliar, Crash, ideme. Wow, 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 wow. Yes. Bonus. Najprv bonus. Nie. Prečo tu musíš byť? Aha. Tia, ale tieto draci začínajú byť poriadne otrávni. Toto bola moja chyba. To treba presný skok. Yes! Ohohohohohoj! OK. Kde som vynechal jednu krabicu? No, nevadí. Každopádne máme to. To je podstatné. Tak, a teraz načaká toto... Toto svinstvo. O. Oh. Dobre, upokojíme sa. Né!
To je strašné! Jaj. A ešte som tomu raz zomrel, takže už nebude ani iba 3 úmrtia. Ne! Pomoc! OK. OK, kam mám ísť? OK. Checkpoint. Aha. Jaj, takto! Do keľu. Čo je toto? Ne! Dostaň. Preč s tebou, mačička. Ja, ale veľakrát by som neminul na to, aké to bolo terno. OK, 7 úmrtí. Ja som spokojný. Jo. Uj. Ja, toto bolo fakt. Ten maliarský kostým. Uj. Tak, toto bude akože robiť na 100%. Svinstvo. OK, to je ešte jedna úroveň pred embryom. Aha. Počkať, prehľad úrovni. A je tam aj kazetka, dobre. Tak, v tejto poďme si ešte v tejto epizóde dať túto spomienkovú kazetu. Aj keď sa mi tam nechce ísť, ale... Skúška výdrže obleku. Aký oblek? Veď Crash nikdy nemal oblek. To bude skúška výdrže, ukážte. Aha. To naozaj. Čo tu robíme? Aha. Tu je jediná skrýša, chápem. Má aj niekto iný pocit, že tieto úrovne sa zhoršujú a Tio, tam je hneď záver. Tieto úrovne sa zhoršujú. O. OK. Tak to easy je to proste. No dobre, no. Keď je to len takto easy. Dobre. I miss those shorts. So breezy. Oodles of room in here. Never. Aj, dobre. Cortex si daj pokoj. Dobre. Ne. OK, to zvládneme. Nezvládneme. OK. Tak sa to dá podliesť. Ale je to akože otrava. OK. A zostáva už iba toto. Hehehe. Wow. Tak, toto bolo akože mešuge. Ale nechápem tu skúška výdrže obleku, ale v pohode. Dobrá práca, Crash. Tak, naspäť do mapy dimenzií. Začínajú ma bolieť ruky z tohto preskakovania. Ale pozitívom je, že to máme zatiaľ na 100%. No dobré ľudia, ďakujem za sledovanie tejto epizódy. Na budúce to ideálne spravíme tak, že prejdeme túto úroveň. Zoberieme, ak sa podarí tú spomienkovú kazetu, že by sme aj tú rovno splnili. A následne na Embrya, takže to bude veselé. Tak, prajem príjemné hranie. Majte sa.